No nazdar, pri ďalšom videu z geografie. V tomto videu si povieme niečo o mieste, kde sa naša modrá planéta nachádza, získame základné informácie o ďalších planetách, ktoré sú v našej slnečnej sústave a pozrieme sa aj na ďalšie vesmírne telesá. Tak šup na to! Pri pohľade na jasnú nočnú oblohu zistujeme fakt, že Zem, na ktorej žijeme, nie je vo vesmíre jediná. Okrem nej vesmír tvoria ďalšie planéty, hviezdy, galaxie, mesiace, kométy, meteority, vesmírny prach a samozrejme ďalšie objekty. Naša Zem je súčasťou jednej z galaxií. Táto galaxia sa volá Mliečna cesta. Súčasťou tejto galaxie je aj Slnko a ďalšie hviezdy. Slnko je samozrejme tiež hviezda, len o dosť väčšia ako tie, čo bežne vidíme na oblohe. A samozrejme je to hviezda najbližšia k Zemi. Vo vnútri každej hviezdy prebiehajú rôzne jadrové reakcie a teplota hviezdy dosahuje niekoľko miliónov stupňov Celzia. Slnko spolu s ďalšími planetami, mesiacmi, kométami a inými telesami tvoria slnečnú sústavu, ktorá vznikla asi pred 5 miliardami rokov. Planéty, na rozdiel od hviezd, nemajú vlastný zdroj svetla. Môžeme ich vidieť vďaka odrazu svetla zo Slnka. Rovnaký princíp je taký, ako keď vidíme mesiac. Okolo planét obiehajú ich mesiace. To sú menšie telesá, ktoré sú priťahované silou ku planétam. A aké planéty sú našimi susedmi? Merkúr. Je to najbližšia planéta k Slnku so vysokými teplotnými rozdielmi na slnečnej strane a na strane, ktorá je odvrátená od Slnka. Venuša. Je podobná Zemi veľkosťou a povrchom. Je to planéta, ktorá má obrovské množstvo mrakov a zároveň je tam vysoký stupeň skleníkového efektu. Môžeme ju vidieť pri západe Slnka ako jasnú večernicu, alebo skôr pri východe Slnka ako zorničku. Zem. Planéta s pevným povrchom. Jediná planéta, na ktorej je život. Mars. Táto planéta je najpodobnejšia Zemi. Predpokladá sa, že v minulosti tam mohol byť rozsiahly oceán. Nasledujúce planéty, ktoré si budeme hovoriť, nazývame aj plynnými. Sú charakteristické svojou obrovskou veľkosťou a samozrejme plynmi, ktoré sa na nich nachádzajú. Jupiter. Najväčšia planéta slnečnej sústavy. Je tvorený plynom, ktorý sa nazýva vodík. Planéta, na ktorej neustále prudko fúka vietor a má niekoľko desiatok mesiacov. Saturn. Je druhá najväčšia planéta, charakteristická svojim prstencom. Uran a Neptún sú z plynných planét najmenšie. Majú len polovičnú veľkosť ako Saturn. Taktiež ako ostatné planéty, z plynných planét sú tvorené vodíkom. Do roku 2006 sme mali 9 planét. Planéta, ktorá odbudla zo zoznamu, je planétka Pluto, ktorá bola zaradená ku trpasličím planétam. Okrem planét máme ešte aj kométy. Sú to menšie telesá nepravidelného tvaru. Sú zložené prevažne z ľadu a pevného materiálu. Potom ako sa táto kométa priblíži k Slnku, tak ľad sa roztápa a tuhý materiál sa uvoľňuje a my ho vidíme ako dlhý chvost. Nazveme to aj padajúca hviezda. Čo sa týka vzdialenosti vo vesmíre, tak je neprestaviteľne obrovská. Vzdialenosť od Slnka ku Zeme je asi 150 miliónov kilometrov. Len pre zaujímavosť, keby ste si chceli vyrobiť vlastnú slnečnú sústavu, tak Slnko by bolo veľké asi ako lieskový oriešok a Zem bola vzdialená od tohto lieskového orieška 150 cm. Jupiter by bol vzdialený takmer 8 m a Neptún 45 m od vlaského orecha. Vesmír je dosť obrovský však. Ak by ste chceli pozorovať vesmír, tak ho môžete pozorovať aj obyčajným ďalekohľadom. Mars bude vidieť ako jasne oranžovú hviezdu, Venuša ako jasne žltá hviezda a Neptún bude zelená hviezda. Tak priatelia, som rád, že sme opäť spolu strávili pár minút. Do komentárov mi kľudne napíšte vaše zážitky zo pozorovania planét. Ak vám video pomohlo vo vzdelávaní, dajte like a odoberajte. Ahojte.